Ak sa u nás spomenie kultúra, všetci si, alebo veľká väčšina ľudí si predstavujeme, že kultúra je len umenie. Čiže film, divadlo, výtvarné umenie, hudobné umenie, tanečné umenie a tak ďalej. Kultúra je všetko to, čo nás odlišuje od zvierat, od ríše zvierat. Kultúra je všetko to, čo zušľachťuje našu pudovosť, čo zušľachťuje našu animalitu. Preto aj všetky oblasti by sme chceli kultivovať. Kultivovanejším prístupom sa uchádzať o priazeň spoločnosti. Lebo spoločnosť to sme my všetci. To sme my všetci a chceme, aby sme žili šťastnejšie. A ak máme žiť šťastnejšie, musíme žiť aj kultivovanejšie. Pretože pudovosť, ktorá nás zasiahla, ktorá zasiahla našu spoločnosť, nám prinášala nesmierne straty. Nesmierne straty jednak v medziľudských vzťahoch a jednak aj hospodárske straty. Preto som presvedčený, že ak budeme pristupovať vo sfére kultúry iným spôsobom, ako sme pristupovali doteraz, alebo ako bolo pristupované doteraz, verím, že aj hospodárstvo bude mať rastúcu tendenciu.